Dobré ránko, what's up everyone, moje meno je Adam. Vítajte pri ďalšom dieli z tejto série. Dneska si ukážeme, ako vyzerá moja dieta. Full day of eating, smutočne na 2300 kalóriách. Jo, netreba to obkecávať a poďme na to. Takže prvé tu máme vajíčka s ražným chlebíkom a s jedným kusom handkäse s syrom, paprika, uhorka, proste ľubovoľná zelenina, ako máte aj vy radi. Ja si to vlastne robím tak, že rozpálím si panvicu, dám na to, rozprášim olivový olej, ten chlebík si zlomím na polovicu, trošku to rozdelím od seba, nabijem tam 5 vajec, posolím to normálne a potom, keď sa mi to vlastne spraví z jednej strany, tak potom to celé otočím. Spraví sa to z druhej, zatiaľ tam naukladám ten syr na jednu polovicu, potom to celé preklopím a mám vlastne z toho takúto placku. To je jednoduché, za 5, max 10 minút to máte hotové. Nutrične výživné, chutí mi to takto najviac teraz, takže si to takto robím. Samozrejme, pokiaľ preferujete praženicu, spravte si praženicu, pokiaľ preferujete voľské oká. Ja som tiež dakedy preferoval aj to. Stále to mením, ten štýl tých vajec, ako si ich robím. Aktuálne mi chutí toto. Keď sa tohto prejem, tak prejdem možno zase na praženicu alebo voľské oká. To je úplne jedno. To by bolo prvé jedlo, idem to dať do seba a vidíme sa pri jedle číslo 2. Ešte aby ste vedeli, tak normálne pred prvým jedlom najprv vypijem hneď ráno pol litra čistej vody, aby sa vlastne rozpracoval metabolizmus. Som mal aspoň niečo v sebe predtým, než dám do seba prvé jedlo. Hneď vlastne po prvom jedle si dávam vitamíny. Tu mám traviace enzymy, potom tu mám berberín, tu mám zinok, 2 omega-3 si dávam, musím doplniť. A jeden vitamín C 1000 a vitamín D3 plus K2. Takže ja som si dal ešte ranný životabudič, tentokrát som mal mangový, ale samozrejme zero. A potom som si dal 45 minút kardia. A máme tu jedlo číslo 2, kde mám 60 gramov vločiek, zaliaté vodou horúcou, to posypané škoricou, to som zamiešal. Na to dal jeden proteínový puding, 120 gramov mrazeného ovocia a 15 gramov arašidového masla. Úplne simple, výživné, hlavne chutné, sladké, takže aspoň niečo si vychutnávam, aj keď má strašne málo sacharidov. Jo, idem to zjesť. Budúci týždeň nás čaká akurát aj zraz. Deň predtým budem mať refit, na ktorý sa neskutočne teším. To vám budem točiť. Vlastne budem mať zraz, tam sa dozviem teda, či idem alebo nejdem na majstrovstvá sveta. Idem toto dať do seba a vidíme sa pri jedle číslo 3. Jedlo číslo 3 je pre mňa extrémne jednoduché, idem si ho pripraviť. Keďže už mám mäso nakrájané, mäso už mám takto pripravené, napacované, mám tam iba soľ a kari korene. No a zoberiem ryžovar, tu mám misku, odvážim si 100 g ryže, pridám tam vodu, približne 2,5 násobok, hodím to sem, to zapnem, dám to na varenie. Teraz tamto mäso iba proste hodím. Celé to spolu zamiešam. Takto sa mi to spolu spraví, zároveň ryža, zároveň to mäso. Ja nemám absolútne žiadne starosti. Je to behom, čo ja viem, 20 minút spravené a môžem jesť. Takže keď sa mi to spraví, tak sa vám ozvem. Ako môžete vidieť, tak je to krásne spravené, ako aj ryža, tak aj mäso. Môžeme ísť servírovať. Jo, takže už ako som hovoril, takže 100 g ryže, 250 g kuracieho, vlastne moje predtréningové jedlo. Ešte si dávam ku tomu takto misku šalátu, to je vlastne všetko.
idem to kopnúť do seba a za nejakú hodinu a 3/4 si namiešam pre-workout a ideme na tréning hamstringov. Let's go! Poďme cvičiť. Tak toto bol, že jeden skurvene náročný deň. Hlavne pre tú psychickú stránku. Je to brutál. Už ráno sa to začalo. Nechcelo sa mi ale, že absolútne vôbec to kardio. Strašne teplo. Už keď som začal, tak som proste dokončil tých 45 minút. Potom cez deň bolo fajn, robil som si veci, samozrejme nič fyzického náročného som nerobil. Ale zase ísť na ten tréning, aj som bol celkom taký, že idem. Ale jak som prišiel do fitka, tak ty kokos, hneď som si hovoril, že chcem ísť domov. Absolútne vôbec sa mi nechcelo trénovať. A zase spravil som si rozcvičku. Prvé 2 zahrievacie série, potom som sa už vrhol na pracovnú a už to išlo, už som bol v tom. Ale aj tak som bol taký, že piči, už by som sa rád najedol, ty kokos, a už naberal, posúval sa niekam ďalej. Sorry, že som taký dopotený, ale je tu, že 32 pojebaných stupňov. A myslím si, že aj viac v tomto aute. OK, bol to náročný deň, ale máme ho za sebou. Yes. A cítim sa konečne dobre. Ďalší deň za mnou. Keď už nerátam tento, tak už len 23 dní, takže blíži sa to. Za chvíľu budeme tam. Ani neviem, ako to utečie. Už len 3 týždne. Naozaj ide to ako voda. OK, idem si nakúpiť, čo mi treba a vidíme sa pri potréningovom jedle, takzvané jedlo číslo 4. Mám tu takýto proteínový mac cake. Je to vlastne čistý proteín, jedna odmerka. Plus tam mám ale 10 gramov psília, že vláknina, musím ju suplementovať, keďže mám málo jedla aj málo vlákniny a potrebujem, aby telo dobre trávilo. Ja to mám len zmiešané s vodou a hodil som to na nejakých 45 sekúnd až 50 do mikrovlnky. Idem to zjesť, vidíme sa pri jedle číslo 5, čo už bude posledné jedlo. Posledné jedlo 200 gramov kuracieho cuketa, taktiež okolo 200 gramov a 3 paradajky. To je posledné jedlo. Tu máte na obrazovke celkové makrá. Samozrejme makrá vám budem ku každému jedlu hádzať, že koľko to má. Toto by bolo všetko pre toto video. Dík, že ste to pozerali a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.